Good day, mates! Vítajte pri mojom ďalšom videu na tomto YouTube kanáli. No a dnes odlietam do hlavného mesta športu, kde sa každoročne koná tenisový turnaj Australian Open a veľká cena Austrálie vo Formuli 1. Good morning, Australia. Another hot day in store with temperatures already climbing on another beautiful Sunday. Welcome to Melbourne! Práve sa nachádzam u mňa doma v Sydney, no a dnes odlietam do ďalšieho veľkého mesta na južnej pologuli a ešte nemám vybrané outfit. Tak sa poďte rýchlo so mnou zbaliť, pretože za 8 hodín mi to odlieta do Melbourne, kde vlastne prespím 2 noci a čaká ma naplánovaný program, na čo sa už teraz neskutočne teším, pretože toto bude vlastne moje prvé cestovanie po Austrálii, odkedy som sa sem presťahoval. Tak dúfam, že sa vám tento vlog bude páčiť a užijete si ho aj vy. Nezabudnite dať like out there and let's go! Práve sme dorazili do apartmánu v Melbourne s takýmto krásnym výhľadom na nočné mesto. No a tento byt sme rezervovali cez appku Airbnb, čiže teraz vám viem trošku ukázať, ako vyzerá také austrálske ubytovanie. Tak poďte so mnou. Takže ako prvé tu máme kúpeľňu s takouto obrovskou sprchou. Sa ako dosť teším. A najviac sa mi páčia tieto visiace rastliny na stene, pretože by som sa s tým vlastne mohol inšpirovať u nás vidieť v Sydney, pretože potrebujem niečo takéto, aby mi to vyselo a pekne to ukázalo. No a ďalšie, čo tu je ešte, je tu takýto vešiak na utieráku, čiže pecka. Super, celé vybavené. Ideme ďalej do kuchyne a musíme prejsť cez túto chodbu. No a vlastne v kuchyni máme všetko nachystané. Šporák, nože, rúru, výbory. Strašne sa mi páčia vlastne takéto svetlá. No a sem sa teším najviac, pretože toto je vlastne obývačka, kde budeme tráviť čas, pozerať telku. A nad telkou sú tieto zaujímavé 3D vtáky, čo akože vidím prvýkrát, ale dobre to vymysleli. Super, super. No a tento peckový výhľad na celé mesto, čo ma ako dosť prekvapili. Že to takto nejako vyzerá, proste cítim sa ako vo veľkej vile, luxus, ale 100%. No a nakoniec tu máme aj balkón, čo sa akože dosť teším. Aby ste si mohli vychutnávať tento výhľad na nočný Melbourne. Vidím vlastne celé mesto a neviem ani pozrieť, kde je koniec. Všade, kde sa pozriete, sú vlastne svetlá a ľudia a je to na nedohľadne. No a vlastne takto si tu budeme víkendovať v centre Melbourne nad hlavnými ulicami. Takže krásne. Dobré ráno všetci. Práve sa prebudzam do krásneho dňa v Austrálii. Dnes sa chystám do centra mesta, aby som si to tu všetko pozrel, no a ukážem vám, ako to vyzerá v meste na opačnej strane zemegule. Práve sa nachádzam pri rieke Yarra, ktorá preteká cez Melbourne. No a v uliciach som ešte len pár minút, ale už teraz ma toto mesto uchvátilo, pretože je tu neskutočne pohodová atmosféra. Mesto Melbourne bolo dokonca aj viackrát po sebe vyhlásené ako najlepšie mesto pre život spomedzi 140 miest sveta.
Melbourne sa označuje aj ako mesto športu, no a počas športových podujatí, ako je napríklad tenisový turnaj Australian Open, sa na tomto námestí zhromaždí plno ľudí a na budove za mnou sa premieta celé podujatie pre tých, ktorí sa už nedostali na štadión. Nedaleko od námestia sa nachádza známa Flinders Street Station, čo je vlastne najstaršia železničná stanica v Austrálii. No a keď sme už pri tej železnici, tak som rezervoval lístky aj na Puffing Billy. A ak sa pýtate, čo je to vlastne Puffing Billy? Je to parná lokomotíva, ktorú určite mnohí z vás poznáte z cestovateľských blogov alebo Instagramu. Skutočne ma prekvapilo, že táto atrakcia sa nachádza práve v Austrálii, nedaleko mesta Melbourne, v pohorí Dandenong Ranges. A preto som sa sem musel vybrať to omrknúť. Príde mi to, ako keby vyrážame do nejakej rozprávkovej krajiny. Strašne pekne je to tu vymyslené, skutočne vás to očarí. Nastupujeme na stanici Belgrade a končíme v Lakeside. Dá sa ísť ešte ďalej, ale vraj toto je tá najkrajšia časť celej cesty. No a tým, že my už nemáme toľko času, pretože dnes večer odlietame naspäť do Sydney, tak sme sa rozhodli precestovať len tento kúsok. No a od chvíle, čo som nastúpil na vlak, som sa cítil ako v sne. Prodiť sa cez hustý dažďový prales po vysutých drevených mostoch v lokomotíve s vôňou pary valiacej sa z komína. Proste nezabudnutelný zážitok. Po príchode do ulic centra sme našli kreatívne nástenné maľby a grafity. Umelci si tu môžu voľne malovať na steny, aj napriek tomu, že v iných častiach je to zakázané. Ide totiž o časť mesta, kde je dovolené takmer všetko a žijete si tu vlastným štýlom. Fakt cool! Presunieme sa trochu aj do historickej časti, kde sa nachádza knižnica State Library Victoria. Táto budova mi vyrazila dých jej krásnou architektúrou s dreveným nábytkom. No a náš deň zakončím s výhľadom na celý Melbourne z tohto najvyššieho mrakodrapu v tomto meste s výškou 300 metrov a 91 poschodňami. Táto budova sa radí k jedným z najvyšších obytných budov sveta. No a taktiež Melbourne patrí k jedným z najväčších miest na svete. No čo myslíte? Oplatí sa navštíviť toto mesto na opačnej strane Zemegule? Napíšte mi do komentárov, či by ste sa sem vy niekedy vybrali. Ďakujem za sledovanie tohto vlogu, dúfam, že ste si ho užili a vyberiete sa so mnou na ďalšiu cestu po Austrálii. Nezabudnite si kliknúť na zvonček s upozornením, aby vám nič ďalšie neuniklo. No a ako hovoria Austrálčania, siale ramej!